Ahojte, moje meno je Miška, lektorka jogy a rôznych druhov, okrem iného aj prenatal jogy, určená pre tehotné ženy. Dnešná lekcia, alebo teda večerná rutina, ak ju tak nazveme, vhodná pre tehotné ženy, ale takisto pokiaľ už ste po pôrode a chcete sa trošku uvoľniť, zrelaxovať, tak aby sa vám lepšie spalo. Takisto samozrejme vhodné kedykoľvek počas dňa, kedy si nájdete chvíľku. Môžete cvičiť buď na podložke, tak ako ja, ale takisto kdekoľvek, kde vám je pohodlne. Ideálne takisto už aj večer v posteli, pokiaľ môžete, alebo na sedačke, kdekoľvek, kde máte priestor. Je super, ak budete mať nejaké vankuše po ruke, deky, alebo ak máte bolster, možno bolster, akékoľvek pomocky. Takže začali by sme v sede. Môžete sedieť tak, ako ja na pätách. Takisto môžete si sadnúť na vankúš a do tureckého sedu, tak aby vám bolo pohodlne. Položte si ruky na buď brúško, na bábätko, alebo na kolená a spojte palce a ukazováky. Dôležité je, aby vaša chrbtica bola spriamená, zatvorte si oči na chvíľku a začnite myšlienky venovať vášmu dýchu a vášmu telu. Kedy s nádychom cítite, ako sa vám hrudník do strán rebra sa otvárajú. A s výdychom sa uvoľňuje. Takisto uvoľňujete každý jeden sval na vašom tele, uvoľnite vašu tvár. Kedy očné viečka vám oťažujú. Takisto jazyk, pokiaľ máte tendenciu zatlačať do podnebia, uvoľníme ho. Uvoľnite sánku, klesá vám. Takisto vaše ramená a takto si v mysli prejdite jeden sval za druhý. A s každým výdychom ho uvoľnite. Tým, že viac vydýchnete, vytvoríte priestor pre to nové, čo chceme, aby naplňalo našu myseľ, naše telo. Pokiaľ vám myšlienky uchádzajú často mimo vášho dýchu, môžete si odrátavať mysli, nádychy, aj výdychy. Také boli úmerne dlhé. Pokiaľ sa dá nádych na 6, výdych na 6. Je to vhodná chvíľa myšlienkami sa spojiť s bábätkou. Najmä pokiaľ ste nemali čas počas dňa. Zdieľate myšlienky, emócie s bábätkom. Ešte jeden čo najhlbší nádych. A dlhý výdych. Môžete kľudne ústami uvoľniť všetko napätie, ktoré ešte ostalo. Nechajte oči zatvorené. A položte iba dlane na stehna, na kolená, kdekoľvek vám odčiahnuť tak, aby ste mali ramená uvoľnené od uší. Pokružíme ramenami v jednom smere a takisto v druhom. Môžete kľudne aj rýchlejšie, pomalšie, ako vám je príjemné. Uvoľnite napätie, aké cítite v ramenách. A keď si dokončíte, brada mi klesne dole k hrudnej jamke, uvoľním hlavu dole, nechajte iba váhu vašej hlavy, by uvoľnila chrbticu. A tak ako mám bradu pri hrudníku, pôjdem krúžiť z jednej strany do druhej, ako keby ste opisovali polkruhy bradou po hrudníku. Uvoľním bočnú stranu krku. Zastavím potom s bradou pri hrudníku tak, že pozerám na pravé koleno a pravú ruku prenesiem na zadnú stranu hlavy. A tlačím mierne hlavu do ruky a opačne uvoľním bočnú stranu krku. Oblasť, kde veľakrát cítime veľa napätia. Dôležité je, že zhlboka dýchate. Dých vám pomôže uvoľniť napätia, prekrviť, vyživiť svaly.
Uvoľním, to isté do druhej strany, pozriem na ľavé koleno. Uvoľním, vrátim späť, preniesiem obidve ruky za hlavu, lakte nechám na široko. Poďme kravú mačku, ale v sede. S výdychom sa vyhrbíš, lakte pritiahneš k sebe. S nádychom otváraš hrudník, pozrieš mierne hore a otváraš lakte do strán. S výdychom bradami klesá k hrudníku, vyhrbíš sa, lakte spojíš. A nádych otváraš hrudník, pozrieš mierne hore. Pokračujte párkrát v tempe, aké vám vyhovuje, tak aby vám to bolo príjemné, aby ste cítili, že tú chrbticu rozhýbete. Kľudne môžem niektorú z poloh podržať, predýchať, ak cítite, že vám to je príjemné a uvoľňujete napätie. Posledný dokončím. Uvoľním ruky po stranách. S nádychom ich natiahnem nad hlavu, prepletiem prsty a vytlačím dlaňami hore. Vytiahni sa hore za rukami, kedy ramena spúšťaš dole od uší. Cítiš príjemný stretch pozdĺž chrbtice a otvoríš ramená. A s výdychom uvoľním. Prejdeme do pozície motýla, pokiaľ v nej ešte nie ste. To znamená, že spojím chodidlá k sebe a kolena otvorím do strán. Tie chodidlá majte tak blízko, ako je vám príjemné, aby ste necítili bolesť, malo by to byť príjemné uvoľnenie. Takisto môžete pod vaše kolená použiť vankúše, aby to bolo viac relaxačné, aby to nebolo veľmi intenzívne. Keď si opriete nohy o vankúše, posadíte sa pohodlne. Pôjdeme bočné úklony. Položím ľavú ruku vedľa tela, pravú dvihnem hore a ukloním sa mierne do strany. Môžem pozrieť popod ruku alebo dole. Takisto tá ľava ide tak ďaleko, ako vám je príjemné a tak, aby ste držali zadok na zemi. Ostanem nádych a výdych. Snažte sa tlačiť pravú stranu, pánvi dole k zemi, ako súčasne sa ukláňate vľavo. Hlboké nádychy, dlhé výdychy. Nádych ťa vráti späť na stred a položím pravú ruku za chrbát. Ľavou sa mierne odtlačím od pravého kolena a potiahnem pravé rameno vzad. To je iba mierny skrút v hornej časti hrudníka. Môžete pozrieť smerom za ramenom. Uvoľním, vrátim sa na stred, položím pravú ruku vedľa tela, ľavá ruka mi ide hore, ukloním sa vpravo. Potlač ľavú časť pánve dole k zemi, pozrieš popod ľavú ruku a ťaháš sa vpravo. Hlboká dýcha. Cítite stretch, ale nikdy necvičíme cez bolesť. Nechcete cítiť bolesť, je to príjemné, uvoľňujúce a dokážete do toho dýchať. Nádych ťa vráti späť hore, položím ľavú ruku za chrbát, pravá voči kolenu ide a potiahnem ľavé rameno vzad. Pozriem smerom za ramenom. A uvoľním, vrátim sa späť na stred. Vankúše ešte použijeme, vystrite nohy a otvorte ich širšie od seba a pôjdeme do takej miernej roznožky. Tu tie vankúše položte pred seba alebo čokoľvek iné, čo máte, čo vás môže vypodložiť. Usaďte sa pohodlne, pokiaľ sa dá, nohy mám vystreté, ak to je veľmi intenzívne a ťahalo by vás to dozadu, lepšie pokrčiť nohy, ale vystrieť sa a ideme do predklonu. Môžete si položiť jedno predlaktie na druhé, položiť čelo na predlaktie a uvoľníte celý hrudník, hlavu, ruky, aby vám klesal dole smerom k podložke. Myšlienky venuješ stále iba dýchu. Sústredite sa na nádych, na výdych a na vaše bábätko. Pokiaľ sa dá, špičky flexujem
a smerujem ich hore smerom k stropu. Póza, ktorá príjemne uvoľní a natiahne vnútornú stranu stehien, takisto spodný chrbát. A takisto je tam mierna inverzia, ktorá regeneruje, relaxuje, pripravuje telo na spánok. Ešte pár nádychov a výdychov ostanem. Pomalinky sa dvihnem hore. Vankúše odložím zatiaľ, ale nechajte si ich niekde po ruke, ešte budeme ďalej používať. Môžete si rukami pomôcť, pokrčím kolená, spojím chodidlá opäť k sebe. Brada mi klesne dole k hrudníku a lakťami si môžeš pomôcť a odtlačiť nohy od seba. Ostanem nádych a výdych. Potom si pomôžu rukami, dvihni kolena opäť hore, chodidlá nechaj širšie ako boky, polož ruky za chrbát, spusti kolená párkrát do jednej strany, do druhej. Uvoľňujeme, mobilizujeme pánvu, najmä ak cítite aj po celom dni stuhnutú pánvovú oblasť, sedacie svaly, príjemná masáž. Chrbát je vystretý. A potom dokončím a cez bok si lahneme na chrbát. Že cez pokrčené kolená vždy sa pokladáte. Kolená nechám pokrčené, ruky mám niekde pozdĺž tela. Chodidlami sa zapriem do podložky alebo teda do postele a stačí mierne, ak nadvihnem pánvu od zeme. Môžete zobrať nejaký zvankúš alebo paplón, čo máte po ruke, podložiť pod pánvu. A chvíľku ostanem, tak aby ste mali trošku vyššie ako vaše srdce. Ruky sú uvoľnené pozdĺž tela, môžete mať oči zatvorené. Chvíľku ostaňte relaxovať. A pokiaľ chcete, môžete cvičiť pánvové dno, spevňovať svaly, izolovať, kedy s nádychom ich zatiahnete, s výdychom uvoľníte. Môžete s nádychom zatiahnuť, podržať 3 sekundy a potom uvoľniť. Opakovať 10 krát. Najmä ak ste počas dňa nemali príležitosť, tak využite moment, alebo len ostanete relaxovať. Ruky môžu byť na brúšku, na bábätku. Keď si dokončíte, vyberiem vankúš alebo čo máte spod vašej pánvy, položíte opäť na podložku, spojím chodidlá k sebe a otvorím kolená do strán. Opäť ak chcete, podložte si pod vaše nohy nejaké vankúše, tak aby to nebolo intenzívne, ruky na brúšku, na bábätku a nechajte vaše nohy, uvoľnite ich do strán, aby padali vlastnou váhou. Otvárame vnútornú stranu stehien. A opäť ostanem pár nádychov a výdychov. Myšlienky sústrete najmä na ten dých. Pomaly dvihnem kolená, môžem si pomôcť rukami. Nechám ich ešte pokrčené. Ideme uvoľniť sedacie svaly. Položím pravý členok nad ľavé koleno a pravou rukou si pomôžem a odtláčam pravú nohu od seba, aby ste cítili mierny stretch v oblasti sedacieho svalu. Uvoľním, to isté druhá strana, ľavý členok nad pravé koleno, zaflexujem chodidlo, ľavou rukou potlač ľavú nohu od seba. Do takej miery, aby to bolo príjemné.
Uvoľním. Natiahnite ruky pred seba, pokrúžte zápestiami v jednom smere. Uvoľnite v druhom smere to isté. Uvoľním. Natiahnite nohy, pokrúžte členkami. Môžete jedným do jednej strany, do druhej. Takisto druhý členok. Pouvoľnite, ako cítite, že vám je príjemné. Potom prejdeme do relaxačnej pózy, kde už môžete ostať, pokiaľ vám to bude príjemné. Pokrčím kolena, opäť cez bok sa dvihnem, aby ste si dokázali naskladať všetky vankúše. Takže je to veľmi príjemné. Pokiaľ by ste mali nejaký vyšší vankúš alebo niečo môžete zrolovať. Na to položím ďalší vankúš. Vytvoríme si taký bolster, taký valec, na ktorý sa potom položíme. A takisto môžete mať niečo, na čo si potom vyložíte ešte nohy. Takže dôležité je, že sedacie svaly vám ostávajú na zemi. Položím sa na ten valec, ktorý ste si pripravili. Z vankúša, z paplona, z deky, z čohokoľvek. Hrudník otvorím do strán. Takisto ruky uvoľním niekde popri tele. Pokiaľ chcete otvárať hrudník, ak chcete, kľudne ich môžete mať na bábätku, na brúšku. Ale to príjemné otváranie hrudníka srdca. Tu môžete mať pod kolenami alebo pod členkami položený nejaký vankúš. Najmä ak vám opúchajú nohy, tak je to veľmi príjemné. Dôležité je, aby ste sa cítili komfortne, aby vám bolo uvoľnenie príjemne. Zatvorte oči a ostaňte relaxovať. Snažte sa každú jednu myšlienku venovať samé sebe, svojmu dýchu a bábätku. Možno vnímate jeho pohyby. Snažte sa naozaj precítiť každý jeden nádych a výdych. Uvoľniť. Ak je dobre vám, tak je dobré aj bábätku. To chvíľa, ktorú si chcete vychutnať, užiť. Pokiaľ vám je príjemne, chcete v nej ostať dlhšie a náhodou by ste v nej zaspali, tak len pozor, aby ste boli v bezpečí, aby ste nepadli, ak zaspíte, takže sa uložte tak, aby ste mohli ostať dlhšie v póze. Pokiaľ sa budete dvíhať, tak vždy cez bok, opatrne, pomaly. Nielen počas dňa, ale aj počas noci nezabúdajte na pitný režim. Dolčenská voda s latičkou, veľmi vhodná, tu máte vždy po ruke, aby ste sa vedeli hydratovať. Inak vám ďakujem veľmi pekne, že ste dnes so mnou cvičili. Prajem vám buď príjemný deň, alebo dobrú noc a teším sa na budúce. Namaste.